A je taká pesnička Ivona Ilo, Ivona Eriko, svípajú. Počul si? Že zavoláte ma tu variť a teraz mám čakať 15 minút na mixer. Ja som doma dával celé vajcu, ja som sa nebavil s tým. A išlo ti to? Nie. Som šéf-kuchár Martin Korbelič a v tejto show budem pozývať známe osobnosti do mojej kuchyne. Čaute. Páni a dámy, dnes som si pozval zaujímavého chlapíka z východu. On sám si hovorí, že je muzikant a komediant. A je to takýto skvelý zabávač a volá sa Dominik Haluška. Čau, Domino. Čau, Maťo. Veľmi ma teší. Rád ťa konečne vidím osobne. Ďakujem aj ja teba. Som rád, že si prijal toto pozvanie. A my si tu teraz takto budeme varkať, varíme si, kecáme, blbneme. Takže úplne taká domáca atmosféra. A budem sa tešiť na to, čo ty mne uvaríš, aby som to mohol ochutnať. A ja sa budem tešiť. Som zvedavý. Varíme samozrejme z kvalitných surovín, čo je veľmi dôležité variť. Vždy treba si naozaj tie suroviny vyberať, lebo nie všetko je kvalitné. A mali by sme asi sa starať aj o to svoje vnútro, takže nedávať do seba hociaký odpad v úvozovkách, ale naozaj si tie suroviny vyberať. Takže ja dnes budem váriť napríklad z takýchto stehien. Budem robiť v podstate také vypražané nugety, len to bude zo stehien. Budem tomu robiť domáce hranolky a domácu tatarku. Ty si čo pripravil? Domácu tatarku. No, ja budem robiť z kuracích prs a budem robiť tiež nugetky, ale budem sa snažiť to poňať tak po svojom. A nebudem to vypražať, budem to piecť v rúre, čiže zdravšie. Maťo, Dobre. A taktiež budem robiť hranolky k tomu domáce. Všetko budem robiť tak po svojom, ja rád varím. Čiže jedno s druhým, ruka v ruke, všetko je v poriadku a som zvedavý, že čo z toho bude, lebo musím sa priznať, že tento recept som ešte v živote sám doma nerobil. No, tak máš premiéru. Čiže mám takú premiéru, ale tak mám tu teba, tak dúfam, že mi pomôžeš, keď náhodou... Neboj sa určite a varíš aj v profesionálnejšej kuchyni možno, tak ti to možno najlepšie pôjde, že to budeš mať viac tých takých pomôcok k tomu, aby sa ti to podarilo. Hej, čiže, ale ja mám teraz taký problém, že neviem, kde mám mixer. Čiže, ty vieš, kde je mixer? Mixer! Taký... Ale, taký mixer. Pozri, tu máš nádobu? Buď taký dobrý, prosím ťa. Ale teraz mi to treba. To, chlapci, improvizujeme, hej? Keď nemám mixer, rýchlo. Keď nemám mixer, ty mu už hneď povedz, nech on priniesie mixer, nech ten mixer je skrátka tu, vieš, tak akože zavoláte ma tu variť a teraz mám čakať 15 minút na mixer, čo mám rozprávať do toho, chápeš? Pozri, on už si spravil. Chápete? Takže toto je ten mixer? Dobre, ďakujem. No. Teraz, keď mám mixer, tak to kuracie mäso budem vkládať, respektíve vložievať. Budem ho tam dávať do toho mixera. A vlastne budeme to mixovať potom, hej? Čiže, myslíš, že môžem? Ja sa ťa stále tak budem pýtať, lebo ja si veľmi rád nechám poradiť toto. Tam si to búchni, to je ideálne množstvo. Toto takto stačí. Ja si tu pridávam soľ do tohto. Hovorím, že robím to prvýkrát. Čiže idem tak akože od oka. Pocitovo, presne podľa chuti. Hlavne s láskou. A jak sa robí ten mixer teraz? Počkaj, ti ukážem. No a teraz to blendujeme. Teraz už len... This is the blender. Jo. Nice. Môžem s tým aj takto Môžeš trepať. Dobre, zavriem? Je to musíš to držať, ale. Aha, dobre. Takže to myslím, že môžem takto... Môžeš, len drž to. Vieš, takto si to chyť. Dobre, tak ja si len takto pomyslím. Ide to dobre, krásne. A kedy si ty začal váriť? Na strednej? Hej. Na strednej? Hej. Nie, keď hovorím, že to nebolo ešte na strednej, ja som v podstate... Ale na strednej to bolo vlastne. Ale prepáč, ale na strednú školu si chodil nejakú kuchárskú? Áno, hej, práve, že som nastúpil na kuchárskú školu a tam som akože išiel, no a v rámci tej praxi som tak povedal si, že tak asi ma to aj baví. No a teraz vlastne, keď som starší, už keď som veľký, tak som vlastne zistil, že ma baví zase tá slovenská kuchyňa. Návrat tým koreňom a robiť to možno trocha inak, vylepšiť alebo urobiť to kvalitnejšie. Takže takto asi. Dobre, ja len troška zhrniem ten môj recept. Namarinoval som si teda to mäsko, potom si ho obalíme v trojobale a budeme vyprážať.
Medzi tým si spravíme domácu tatarku, ale tatarka bude troška odvlastnená, bude to taká ľahšia light verzia. Namiesto majonézy použijem kyslú smotanu. Tak vidíte, že to varenie, hej, v telke väčšinou všetko tak pekne, toto. A ja som si myslel, že aj keď raz tak prídem, že musím všetko tak pekne ovládať. A hranolky ideš teda, si hovoril, že piecť? Áno, všetko budem robiť v rúre, čiže zmes som si pripravil, vyzerá to asi takto, lebo som tam dal červenú papriku. Dobre. Myslím si, že celkom ok. Tak idem sa s tým džabať teraz. Mám si tu dať asi nejaký olej, že? Či máme Mne sa páči. Dáme Máš aj papier ty? na pečenie? Dáme olej. Kľudne, ne? ak si zvyknutý. Jak stádzi, pozri tu. No a toto by som si chcel s niečím roztrieť. A ja to môžem robiť aj rukou. Môže byť jedna väčšia, jedna menšia. Z toho sa nestrieľa. A na čom pracuješ teraz najnovšie? No, čo pripravujem? Ja tiež neviem. Ale mal by som rozprávať, že máme teraz, chystám album, svoj debutový, prvý. Čo je pravda, ale no to už to trvá roky. A ty máš teda kapelu svoju, či? Ja mám samozrejme svoju kapelu a chodíme hravať, kde príde. Ale ja mám také obdobia, že mne sa to tak strieda tá hudba s tým, s tou komédiou, dajme tomu, alebo keď ma pozvú niekde účinkovať tu a tam. Dobre, ja tu mám teraz pripravené tieto 3 nádobky. Je to klasický panírung, v jednom je múka, v druhom je vajíčko a v treťom je strúhanka. Ale je to strúhanka panko. Je to vlastne japonská strúhanka, ktorá je vlastne zo striedky toho chleba. Nie je tam kôrka. Čiže v podstate taká chrumkavejšia by mala byť. No a teraz si budeme obalovať to mäsko. Samozrejme, troška oklepať, aby nebolo veľa tej múky. Zasa do vody. Do vajíčka, pardon. Do ktoré možno aj Do vody a zase. do vody a zase do vody umyť. A že prečo mi to neobaluje? Veľmi dobre vidíte, ako to teče. Naozaj si dajte času s tým, lebo toto všetko budete mať vedľa v tej strúhanke. Čiže ako dobre dôsledne to odkvapkáte, tak to budete mať pekne obalené a nebudete tu mať tú strúhanku zaprasanú. Čiže strúhanku máme v novej mise. Zoberieme si ruku vlastne, lebo netreba nám... Mám tu do strúhanky podľa teba? Asi hej, ne? Keď tak mi požičeš. Alebo dám si aj panku? Nie. Dáme klasickú slovenskú strúhanku. A ja si myslím, že ono... To bude aj celkom zdravé. Lebo nevypražam to. Je tam strúhanka, ale zase je tam veľa mesa. Nugetky nám vyzerajú takto. Maťo je z Bratislavy, všetko je v pohode. Ty si priamo z Košic? Ja nie. Ja pochádzam z dediny, ktorá sa volá Hýľov. Hýľov. A je taká pesnička I wanna Hýľov, I wanna Eriko, počul si? A to je tá pesnička. Niečo sa Z Hýľova. Ja tam aj pochádzam z takej malebnej, krásnej dediny. Som taký poctivý. Dobre, Domino, to bude stačiť, si myslím. Hej? Isto? Isto, ja budem mať tiež. Aha, dobre. Mi dáš ochutnať? Chalanov, to je tvoja porcia, keď dáš chalanov, tak budú radi. Uvidím ešte za ten mixer, neviem. Za ten mixer, porozmýšľaj. A teraz toto, čo som nakrájal, mám vysušiť? Či čo? Vieš čo, keď to dávaš do truby, v podstate ani nie. Nemusím? Tam vysušuje sa to preto, lebo keď to dávaš do oleja a olej s vodou, reaguje, že ti to prská. Okay. Vieš, akože v tomto ti to nevadí, kľudne si to môžeš znova dať olej, alebo akým spôsobom to ty ideme robiť toto isté. robíš. Kľudne oleja sa nemusíte báť, lebo je to veľmi dobrý olej. Neviem aký, ale asi olivový to je. No, olivový, no. Hej. No a teraz zoberieme vidličku. No to je veľmi podstatná vec. A premiešame to. Ja to tak robím. A ktorým smerom mieša? Zľava doprava alebo sprava doľava? Tak ako píšu Arabi. Oblejeme troška aj z vrchu tie nugetky? Môžeme, ja si myslím, že asi áno. Dobre. Dosť! Nie sa na to. Keď to máte štúrené v rúre, tak len rúru zavriete. A dzigneme to do rúry? A dzigneš to do rúry. Keď je večer, hej, to si určite zažil aj ty, verím tomu, na 1,000,000%, že keď niekto je pripitý, alebo už je... Poviem to ešte raz. Keď niekto je spoločenskejší unavený, alebo spoločensky unavenejší, tak on za tebou príde potom a... Zero, tak to si ty, čo hovoríš? Daj mamar, na čo, nie? Vieš, a ty pozrie na toho človeka, že... Sorry, what? Vieš. A toto je tá prvá fáza, kedy, že dobre, však stáva sa, ale potom to je tá neodbytnosť. A vtedy už, akože ja nemám s nikým problém nič, ale on sa chce ukradnúť pre ten večer. Áno, Ty tam so svojimi kamarátmi, svojou partiou a teraz si myslí, že
celý večer ty stráviš s ním a ukradne si ťa, vyslovene chce si ťa ukradnúť, tak áno. Majonézu. Ideme robiť majonézu. Áno. Mám tu takýto štýl. Takže celé vajcia uvarené rozbijeme, ošupame, dáme do toho, vymixujeme na takú plochu. Ale dajú aj s tou škrupinou. Takže ľudia, surové vajcia, žiadne uvarené, žiadne polotvrdé, polomeké, čiže to povie natvrdo na mäkko. Klasicky rozbijete vajce. Počkaj, len žltka. Žltka, hej. A keď trošku bielka mi tam vošlo? Vadí? Ja som doma dával celé vajcu, ja som sa nebavil s tým. A išlo ti to? Nie. Takže Maťo nám tu vysmáža. Áno, ja som medzi tým, jak tu kecame, začal vysmážať to stehienko. No, dobre. Samozrejme, nechceme to nejak strašne dlho robiť, lebo čím dlhšie to vyprážame, tak tým to bude suchšie. Čiže naozaj tak optimálne, aby to nebolo surové. A náš čas vypršal. Náš čas vypršal, vybereme hranolečky. No, super. Prehodíme to hore. Vidíš, spodok je krásne tým pádom. No a keďže sme v domácej kuchyni, tak je väčšinou to tak, že niekedy sa vám pripálí alebo niečo, ale poviete Vojko, dobrú chuť, trošku sa mi pripálilo a čakáte, hej, joj, nie, to je v pohode. Ale je to naozaj v pohode. Je to v pohode. Keď sa to pripálí, vôbec akože o nič nejde. Ja to nedovolím si to servírovať nejako takto profil, lebo tie hranolky som nakrájal tak, ako som ich nakrájal a ešte raz, sme v domácej kuchyni, hej. Ja si myslím, že jedna porcia hranoliek pre mňa osobne, možno zo 3 by som dal ešte viac, ale ja si myslím, že je to ok. Takže teraz to vyberiem. Maťo mi servíruje domácu majonézu. A ja si idem naservírovať toto. Môžeme s vidličkou. A nugetky servírujeme. Takže takýmto spôsobom na tanierik pekne s rukami, netreba sa ničoho báť. Tak. On už má naložené a ja to idem naložiť, a už sme ready. Len som čakal na tieto Vyberiete si... pasgudy. Tento garniš vznikol v roku 1980, kedy v reštaurácii servírovali jedlo podobnej farby, ale bol to Čech, ktorý to vymyslel. Volal sa... Koudelka. Koudelka, Jiří Koudelka. A vlastne on, keď na to tak pozeral, tak povedal, že chýba tam nejaká farba. On že, jaká barva, co? A on proste prišiel, mal tam Petrženovú vňať, lebo robili vývar kurací. A len takto tam vlastne na tú oblohu, na tú hranolku, teda oni mali zemiaky, chceli zemiakú kašu, takto to tam naservíroval a už to bolo hotové. Už nám nezostáva nič iné, len sa cvičnúť a ochutnať si to. Dobre, tak dobrú chuť. Dobrú chuť. Vyzerá to dobre. Si kokso. Len je chrumkavé, mäkké. Dobre vychutené. Čo to je? Dobre vychutené. Aj to je Meso? nugetky, no. Toto je fakt super. Kšupe to. Šupe to, krásne je to fajné. Šťavnaté, mäkké. Paráda. Tak to má vyzerať hranolka. A takto domáca. Pečená. A mne nezostáva teda nič iné, už len sa tu skvele poďakovať za výbornú robotu. Tu máme ešte pre teba taký pamätný darček, taký nejaký certifikát, není to diplom, ale takéto na naše spoločné varenie. Môže si to kľudne aj zavesiť na toaletu, alebo aj do kuchyne, alebo kde budeš chcieť. Tak taká pamiatka, že aby si nezabudol na naše spoločné varenie. Ďakujem veľmi pekne. Dostal som takú varešku. Môžem si ju aj váriť, keď ju potom umiem. Marcel, Dominik. Ďakujem veľmi pekne. Bolo to fakt super. Veľmi rád som ťa stretol osobne, lebo poznám ťa. A výborne si naváril, bolo to veľmi príjemné, cítil som sa dobre. Dúfam, že ste sa aj vy niečo naučili, možno zabavili sa. My sme sa tu zabavili, si myslím, bolo to super. Bolo to veľmi dobré. Díky, Maťo. Ďakujem aj ja, Dominik. Čaute. Čaute. Ďakujem, že ste sledovali tento diel a dúfam, že sa vám bude páčiť aj ten budúci. Milujem voňu láskavého chleba. Bacha, on vás chce teraz ohúriť, čo všetko vie.